Vítaj v Mabáku. Uvažujme štatistický súbor, ktorý tvoria všetky korene rovnice cosinus x rovná sa jednej polovici, kde x je z intervalu 0 stupňov 720 stupňov. Máme určiť v stupňoch medián tohto súboru. Pri úlohe tohto typu je dobré pomôcť si súradnicovou sústavou, do ktorej si nakreslíme približný graf funkcie kosinus, ktorý začína na y-ovej osi v jednotke a vlní sa istým pravidelným spôsobom. Následne označíme jednu polovicu na y-ovej osi z výrazu kosinus x rovná sa 1 polovica. Je dôležité si uvedomiť, že jednu polovicu nadobúda hodnota kosinus x práve v štyroch hodnotách x1, x2, x3 a x4. To, že patrí x intervalu 0 až 720 stupňov, znamená, že kosinus urobí dve obrátky, respektíve jednotková kružnica. Kosinus vlastne prejde dve celé vlny. Hovoríme, že periódy. Aby sme vyčíslili hodnoty tohto štatistického súboru, musíme pôvodnú funkciu kosinus zadať do kalkulačky ako kosinus na minus prvú a ako jej hodnotu zadať jednu polovicu. Tým pádom získame hodnotu x rovná sa 60 stupňov. Ale čo je to ten medián? Medián je totiž stredná hodnota štatistického súboru, ak je prvkov nepárny počet. V prípade 5 hodnot je to tá hodnota v strede, ak sú zoradené od najmenšieho po najväčšie. Čo ale v prípade 4 hodnot? Ak je počet prvkov v štatistickom súbore párny, mediánom je aritmetický priemer hodnot na miestach n-pol a n-pol plus 1. V našom prípade n-ko je 4 a štatistický súbor sú hodnoty 60 stupňov, 60 stupňov, 60 stupňov a 60 stupňov, pretože sú to korene pôvodnej rovnice. Medián bude ležať presne v strede medzi dvomi 60-kami a v takom prípade použijeme vyskúmaný vzorec alebo vzťah, že to musí byť aritmetický priemer hodnot n-pol, v tomto prípade 4 deleno 2, čiže 60-ky na druhom mieste, a n-pol plus 1, čiže 60-ky na treťom mieste. A výsledok je 60 stupňov. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamoškám a kamošom, pokiaľ vieš, že potrebujú s týmito typmi úloh pomôcť. Čau.